prepáčte ľudia, ale dneska to bude 7. diel, minulé som urobila omylom 4 sa mi zdá, áno 4 diely alebo 5. Neviem, či toto je 7. 8, neviem. Pozriem sa. Áno, urobila som sa mi zdá, že 4, no to je jedno. Dobre, takže 7 alebo 8 diel. Tak začínam. Dobre. Ako to dopadlo? Celkom dobre. Iba moc to páli. Fuj. Pardon. Pardon, ale to je jedno. Dobre, dopadlo to dobre. A čo tu všetko ješ? Nevadí, ale nejako to urob, aby si toto nejedla, lebo mne to už vadí. No ale keď to jedlo tak dobre chutí. To som ani napríklad nevedela. To je jedno. No tak. Tu máme niečo. Nie. Pani, prečo ste to vypil? To je jedno, to nevieš. Prečo to dávate tam? Ja neviem. To je jedno, už to tam dám. Hlavne nech to chutí, nie? Áno. Dáme tam trošku soli, dáme tam trošku tohoto. Čože, nám to zmizlo, musíme od začiatku.